Číslo 360 935. Prebuďte sa. Zdravím. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Volám sa Tomáš a v tomto filme budem hrať 3 hlavné postavy. Normálne som herec a hrám v divadle, ale tu ma budete poznať pod menami biely, modrý a čierny. Každý z nás má svoj vlastný príbeh a nech sa vám to bude zdať akokoľvek nereálne a nemožné, každý jeden príbeh sa odohráva tu, na Slovensku. A všetky 3 majú niečo spoločné. Bezmocnosť. Tých, čo si nás len teraz zapli, musíme upozorniť, že predávame niečo fantastické. Niečo, po čom túži každý človek. Niečo, čo budú všetci pracujúci milovať. Niečo, čo skrátka zmení chod vášho sveta. Niečo, čo vás prinúti usmievať sa vždy, keď prídete do práce. Predávame. Už vás budeme napínať len chvíľku, vážení. My predávame efektivitu. Efektivita je niečo, po čom každý túži, čo každý musí mať. Každý chce byť predsa efektívny. No, spýtajte sa sami seba, chcete byť efektívni? No, že chcete byť efektívni. Predstavte si, prídete do práce, no a čo chcete? No predsa efektivitu. A tak sa pozerajte. Vážení, sledujete nášho asistenta pána Bieleho. To, čo nám predvedie, je niečo nevídané. Tento človek, tento ešte pred pár rokmi obyčajný zamestnanec potravinárskeho koncernu, je dnes už celkom iný. Nový, efektívny. Pán Biely sa totiž už 2 roky zúčastňuje nášho zefektívňovacieho programu 5E. A čože znamená 5E? No neviete? Stále neviete? My vám to povieme. Ak ste pripravení, máte po ruke pero, ceruzku, alebo máte dobrú pamäť a dokážete si to zapamätať, tak tu je vaša odpoveď. 5E znamená efektivita. Efektivita, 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 efektivita. Číslo 360 935. Vítajte v práci. Nezastavujte.
Číslo 360 935, Radem 83, Paleta 2, 2, 3, Východ 18. Sledujte Pána Bieleho, je úplne fantastický. Za 2 roky pilnej práce na svojom zefektívnení nielen dokonale adaptuje naše zefektívňovacie mechanizmy, on ich dokonca vylepšuje. Vidíte tú kreativitu pri práci s nálepkami? Už žiadne nejasnosti, už žiaden zbytočný neporiadok na stole. A to všetko len vďaka tomu, že o účastníkov nášho programu sa staráme podľa najnovších vedeckých metód, ako ruský psychológ Ivan Petrovič Pavlov u svojich psov. I my sme u našich zamestnancov vytvorili podmienený reflex. Vždy, keď iniciatívne vylepšia jednu z našich skvelých 5E metód, dostanú odmenu. Vidíte, čo sme z obyčajného človeka dokázali vytvoriť za 2 roky? A pritom to nie je všetko. V nasledujúcich spotoch uvidíte, aké ďalšie inovatívne metódy môžete očakávať, ak si zakúpite náš program 5E. Pozrite sa, mám ženu, 2 deti a hypotéku. Mesačne zarobím 500 eur. Ak mi dá niekto 100 eur za to, že nalepím lepiacu pásku do krabice, neprotestujem. Číslo 360 935, vítajte v práci. Verím, že ste si všimli oznam. Máme pre vás novinku, ktorá vám prinesie mnoho zlepšení. Rozhodol som sa, že do firmy zaveniem exkluzívny systém svetového razenia. Zefektívňovací program 5E. Číslo 360 935. V prvej fáze dostanete asistenta, ktorý bude monitorovať všetkú vašu aktivitu. Odmeria dĺžku každej činnosti, ktorú vykonávate, a zistí tak vašu celkovú efektivitu. Číslo 360 935. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo.
Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Zvýšte tempo. Číslo 360 935. Tancuj. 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 Nie. Videli ste Wall Street? Gordon Gekko odkúpi fabriku. Rozoberie ju na kúsky. Polovicu zamestnancov povyhadzuje a namiesto kvalitných surovín nakúpi tie z Číny. Z červených čísel sa zrazu stane zelená oáza, ktorá láka hlúpych investorov. Podnik predá so ziskom a nový investor tak akurát padne do roka na hubu. Upozorňujem, toto nie je filmová fikcia. Napíšte mená nepotrebných. Napíšte mená nepotrebných. Som riaditeľ údržby chemickej fabriky. Chcem, aby sa moje deti dožili dospelosti. Napíšte mená nepotrebných. Ak tam napíšem čo i len jedno meno, budem niesť zodpovednosť za všetko, čo sa stane. Za každú nehodu, za každú poruchu, za každú možnú explóziu. Stovky ľudí môjim podpisom môžu prísť o život. Túto zodpovednosť niesť nebudem. Napíšte mená nepotrebných. To nie nasze, to te. Nasza, nasza! Co?
Čuvaša. Ja si nam nalepil nalepky tam, rozumieš. Čuješ, Vojtko, nie všetko ich do Mariška. No, Vinenčania však... Iša je Vinianský hrad aj Vinianské jezero. Teraz počívala diablo, nebuďte na tým obuce. Zaraz prídu. Policja może ma być na drugiej stronie. To ciemnie zawiesić, co Peciu. Tu nie ma čas, dochod.